Verili by ste, že reklama na národného dopravcu Železničnú spoločnosť Slovensko bude niekoľko týždňov dominovať slovenskému YouTube? Pozrite, ako sa nám to podarilo. Keď v decembri 2014 slovenská vláda predstavila verejnosti vlaky zadarmo, železničná doprava sa stala zo dňa na deň veľkou témou. Len s nie príliš pozitívnym kontextom. A práve vlaky zadarmo stále najviac rezonovali a pôsobili kontroverzne aj vo veľkom prieskume značky, ktorý sme robili pred spustením kampane v roku 2017. Navyše sme zistili, že Slováci ani celkovo nevidia na vlakovej doprave veľa pozitív. A to sme chceli zmeniť. Ako mierku úspešnosti kampane sme si stanovili benchmarky spontánnej aj podporenej znalosti a páčivosti značky ZSSK pre netelevízne kampane. Ešte dôležitejšie však pre nás bolo zamerať sa na vzťah ku značke, motiváciu využívať jej služby a samozrejme podporiť jej image v kľúčových kategóriách. Našim cieľom bolo zvýšiť tieto hodnoty aspoň o 3% na celej populácii. Na pomoc sme si zavolali mladú energickú kapelu s hudbou vesmírnou, ktorej členovia sa stali nositeľmi nami želaných atribútov a zároveň nám svojou popularitou pomohli organicky zvýšiť zásah kampane. Hlavným formátom úvodnej fázy kampane sa stala pieseň Ideme vlakom, ktorá vtipne reflektovala všetky benefity, ale aj menšie nedostatky vlakovej dopravy a ZSSK. Rýchlych síce nemeškáme, plný je pokraj. Pomára dnes nemáme, no chceme sa zlepšovať. Kampaň sme odštartovali premiérou piesne v piatok po obede o 15.23. My tu v Rádiu Slovensko nezastavujeme, no nezastavuje a najmä nezaháľa ani mladé a nápadité trio z hudby vesmírnej, ktorých poznáte aj ako sympatických moderátorov z úspešnej folklórnej show RTVS. Zem spieva, sú to Dominika, Marek a Sorizo. A práve tí dnes o 15.23 presne vypravujú v Rádiu Slovensko svoju železničnú novinku, ktorá sa volá Ideme vlakom. Prečo piatok a prečo 15.23? Pretože pesnička začína slovami. Krátko po spustení ju začali preberať rôzne médiá a v priebehu pár dní sa stala druhým najpopulárnejším videom na slovenskom YouTube a organicky vygenerovala mediálny priestor v hodnote takmer 30 000 eur. Všetky sledované komunikačné parametre kampane dosiahli nadpriemerné hodnoty a vysoko prekročili naše očakávania. Niektoré dokonca až o 200%. Úspešne sa nám podarilo zvýšiť aj všetky sledované parametre značky. A kampaň si nadpriemerne dobre viedla aj v komunikácii imidžových parametrov značky. Vzhľadom na imidžový charakter sme si vopred nestanovili žiadne obchodné ciele, no medziročný nárast počtu cestujúcich o 850 000 naznačuje, že naša kampaň bola úspešná aj v tomto smere. Vo výsledku sa nám teda podarilo zlepšiť vnímanie národného dopravcu, spopularizovať cestovanie vlakom, vytvoriť virálny hit a pripraviť úspešnú a efektívnu kampaň.